Vážení bratia a sestry, drahí Žilinčania, je skutočne zarážajúce, akým spôsobom si Smer vykladá demokraciu v našich médiách. Dnešného dňa som mal byť pozvaný do teatry na diskusiu s tými hlavnými nominantami na funkciu primátora mesta Žiliny. Bohužiaľ aj napriek tomu, že myslím si, že nemám najhoršie preferencie, boli nominovaní iní traja kandidáti na tento post. Proste miesto pre Jana Slotu sa nenašlo. Neviem z jakého dôvodu, ale podľa všetkého komunista má prednostné právo, pretože je členom tej svojej vlastnej červenej strany Smeru, ktorá asi ovláda aj TA3. Je to skutočne veľmi smutné a zaražajúce, že sa niekto bojí priamej diskusie so mňou, pretože by som chcel povedať aj širokej slovenskej verejnosti, aký je terajší primátor, jak klame a podvádza. V predošlých dňoch bola diskusia na tému komunálnych volieb na STV2, kde som povedal, že za môjho účinkovania sa postavilo v Žiline 1200 bytových jednotiek. Pán Choma sa vyjadril, že on nemohol stavať, pretože nemal na čom stavať. Jednoznačne klamal. Minimálne v poslednom mojom volebnom období, 4. volebnom období, sme mali pripravený a schválený územný plán 3. etapy výstavby sídliska Hájik smerom na Hvorky. Bolo to schválené. A pán primátor mohol tie peniaze, ktoré teraz minul na nákup zbytočného pozemku, úplne zbytočného pozemku na Solinkách, kde ani nemôžu byť stavané nájomné byty, tieto peniaze mohol skutočne použiť na kúpu pozemkov na Hájiku, na výstavbu bytových domov v tomto priestore. Chcel by som tiež podotknúť na tú tzv. Demokraciu aj v tom, že posledná bytovka, ktorá bola dokončovaná ešte za pána primátora Harmana, ktorá v podstate bola rozostávaná ešte za mňa, demokraticky tiež táto bytovka bola rozdelená medzi ľudí, ktorí losovali o tieto byty. Losovaním sa dostali do tejto bytovky rôzne asociálne živly a teraz táto bytovka vyzerá doslovne a do písmena ako Luník 9, kde sa práve dneska obesil dokonca jej cigánsky starosta, ktorý už sa nemohol tiež na to dívať, na ten bordel, ktorý tam je. A my bohužiaľ stále rozprávame o demokracii, či už komunista, či Harman a ďalší tzv. Demokrati rozprávajú stále o demokracii a plnou hubu majú toho, jak oni chcú slúžiť ľuďom, ale slúžia predovšetkým svojim vreckám a doslovne a do písmena možno svojim stranám. Ale Žilinčanom určite nie.